Nový Monster, Lando Norris, pretekár F1. Plechovka je urobená podľa jeho dizajnu príľuby, ktorú on nosí. Je to príchuť Melon Juica, tak poďme si ju vyskúšať. Ten melón tam cítim. Taká citrusová farba. Ten melónik tam je cítiť. Poďme na to, poďme si to vyskúšať. Ňam. No, prvý dojem, prvá chuť, ktorá tam je, melón cítiť. Potom sa tá chuť rozplynie po celom jazyku, a je tam tá júzu cíti, to je citrus, niečo ako citrón. A je to úplne, že bombové spojenie. Ľudia, fakt tento Monster sa im vydaril a ja ho vrelo odporúčam. Na zdravie.